Takže jo ľudia, vítam vás u ďalšieho pokračovania z našeho hrania vlastne môjho Minecraft sveta. V dnesnom dieli by som to trošku rovno začala tak trošku viac tak zábavnejšie pre nejakých builderov. V dnešnom dieli si postavíme, aspoň skúsime si postaviť ďalšiu vežičku. Tuto k tomu môjmu kostolu. Ono to je kostol, ale potom z toho urobím hrad, jo. Takže postavím si tam ďalšiu vežičku, hen tam, niekde asi, tam kde je to, tak to vymažem, no proste to rozbijem a premiestním. Takže tak, využijeme na to aj tento diel zároveň, pretože aj kopať potrebujeme. Máme stone, máme kámo, skoro žiadny. Takže ideme si naťažiť nejaké stony. A ideme proste vylepšovať, no. Idem si urobiť vežičku. Ako tam, chápete, kde to myslím, tú vežu. Naťažíme si tu nejaký stone. Inak, prepáčte, že toto video vychádza tak neskoro. Ale nechcel sa mi proste dneska natáčať vôbec. Kamo, som totálne bez energie. No. Nemám až takú veľkú náladu, ale tak natočím to videjko. Nech aspoň tých 15 ľudí, čo ma sleduje, má na čo kúkať. Načo ja som mega šťastný, ale mohli by ste dať ten like a odber. Nenahneval by som sa, fakt. A vás to nič nestojí, môžete to kedykoľvek zrušiť. Aj odber môžete kedykoľvek zrušiť a aj daj like. Takže prosím, dajte mi like, môžete to kedykoľvek zrušiť a aj odber. Ešte potrebujem hlínu na asi urovnanie. Takže ja tu niečo poťažím. Som stále hladný. Dám. Poťažíme nejakú hlinu, ideme to vyrovnať. Estetiku urobíme niekedy inokedy. Ja iba chcem, mám 39 hlíny, na čo som to robil. Tuto si takto postávame základy. Tu stajňu niekedy, proste tú klietku niekedy inokedy rozbijeme. Ja chcem si iba urobiť vežičku malú. To bude tento dnešný part. Jo. Neviem tento part, dokým neurobíme vežičku. Takže sa máte na čo tešiť. Ok, tak začneme asi základmi. Takto, ale obávam sa, že môj stone na to nebude stačiť. A niekoľko stakov. Myslím, že na to bude potrebovať veľa šutra. Ktorý sa obávam, že ja nemám. A na 100% nemám. Vežička druhá bude ceca takto veľká. Jo, tak tento diel asi ukončíme skôr, ako urobím tie veže, pretože toto bude sakra dlho trvať. Ale za to skúsime urobiť aspoň nejaký pokrok, aspoň nejaký. Určite to neurobíme celú väžu v tomto parte. Iba sa to pokúsime. Mohla by ma to už healovať. Nebol by som nahnevaný. Je tu u mňa aj kameň, takže tu môžeme ťažiť. Tak. Tu ideme ťažiť. Naťažíme si tu. Ježiši, dobré reklamy. Nikto ich nemá rád. Do bioka, proste to tu príde otravovať, keď hráš si. Cena nebude stačiť. Niečo si tu poťažíme. Ja ešte aj vo skrine budem asi ťažiť. Tak máme na ďalší diel.
Tak. Inak ďalší diel, čo budem asi točiť, tak bude práve iba o kopaní, pretože potrebujem nejaké veci, nejaké mato. Potrebujem taktiež trošku poradiť vlastne, čo mám vlastne točiť. Pretože nedochádzajú nápady. Ja točím teraz Minecraft, točil som Brawl Stars, ale neviem, nejak ma to už posledné dni nebaví. Takže netočím už ani Brawl Stars a ja neviem, čo mám točiť. Alebo tú závodnú hru, chápete? Čo, pamätáte si? Tak aj to už netočím. Ako neviem prečo, ako nebolo to zlé, ale proste nemala to až také dobré zľadnutia. Napríklad reakcia na Asimistera tak mala extrémne dobré zľadnutia. A keď chcete, aby som robil ďalšiu reakciu na Asimistera, tak prečo sú kamo nakazení zombíci vesničani? Bude tam tma, chápem. OK, tak zoberieme si fakľu, vypadne skeletón. To je kejvka? To je kejvka, aha. Tam je kejvka. No. On má železnú sekeru zombík. Jaké opäť veci oni majú? Počkaj, mi ty vykap. Nechaj ma, kamo. Fajn, nič dobre nepadlo. Teď na nič. Robil som aj reakciu na Asimistera, to mám teraz 30 niečo pozretí. Dokopy už mám 150 niečo pozretí, tak mi to aspoň píše YouTube. Tam som za to mega rád. Akurát kebyže sa z tých 150 pozretí zmení na 150 odberateľov. To by som bol mega rád. Už zázraky sa nedejú, takže to sa asi tiež nestane. Ale no, nevadí. Kopem. Som to moc vysoké urobil, že som celú tú druhú väžu asi nižšiu nakoniec. Takže druhá vežička nižšia, to si nejaké veci nazbieram na to. Asi sa nechám zabiť nejakým mobom, pretože ja mi nechce proste ísť tam hore. Tak nech ma niekto zabije. Šípy získam. Oni sú strašne OP. No, ideme chrapacať. Tak. Kamo sa ľudia, ale ja si asi vypnem kamo jednu vec. Kamo, je mi to ľúto, ale ja si podvoľne normálna, ja dám pokojnú, to znamená, toto znamená, že po mne nemôžu ísť mobovia, ani sa nespánujú. Sorry, ale kamo, teraz ma to fakt nebaví. Keď dostávame túto väžu, keď dokončíme tento projekt, znova si to zapnem, ale momentálne sa mi to nechce, takže momentálne, sorry, ale nevypnem. Potom si to vypneme, ok, dokončíme tento projekt. Teraz je pohodička, keď žiadni mobovia. Logické. Ale ja strašne v tomto milujem, keď hrám Fortnite na PlayStationu. Kamo, to sa ti rozbije tá stavba. A nie v Minecrafte? Poriadne si po kostičkách ničiť, kamo. Ďalšia reklama opäť. Tak, toto poťažíme. V minulom videu som si ospravedlniť, sa mi pokazil koniec, bohužiaľ. Ale nebolo to až také strašné to video. Malo to asi najmenej zľadnutí z celých Minecraft
Minecraft Let's Playov, ale to nevadí. Tak, toto prestane iba. A tuto by sme to mohli zakončovať ako túto striežku nejako. Dobre, mám to vymyslené. Takto. Takto a takto. Áno. Toto vykopím. Toto vykopím. Ja som tupec hráč Minecraftový. Tam idem naspäť. Ja mám kam ešte 11 tónu, aha. Dobre, nice. Tú hlínu potom zničíme. Pardon. Tak. Tak. Tak musím povedať, že nie som profesionálny builder. Takže ja som žiadny skoro builder, ja neviem skoro buildiť. A na to, že neviem buildiť, myslím si, že toto je úplná hrôza. Musím si to priznať, že je to fakt škaredé, ale tak čo no? Čo mám robiť? Tak. Tu pridáme takú malú bodku. Tak. A takto by som to ešte s nejakou bodkou, ale ja som to neurobil. Takže nemôžem dať do stredu priamo. Pardon, napína ma. Tak. Týmto by som to ukončil. V budúcom dieli pravdepodobne budeme kopať a pospájame tú väžu. Zatiaľ to vyzerá strašne, potom tam pridáme sklo, všelijaké detaily. Zatiaľ čus bus. A ešte vám nakoniec chcem povedať, že vidia aj niečo iné, OK? Vidia aj niečo iné. Taktiež ešte znova chcem zopakovať, veľkonočný pondelok nevyjde žiadne video. Čus.